nebojte sa. Je tam opäť len voda a na vás je, čo si dáte do postrekovača, ale tento je tiež, nie je to rosič, lebo rosí sa za rána, hej, ale je to postrekovač, ktorý má 0,7 kW, neuveríte, že má až do 9 metrov, do 12 metrov, ako ste vysokí, možno aj do 13, to je na vás, ale pozrite sa, má 3 trysky, toto má 2 metre, ale k tomu ešte dávajú takúto pištol, postrekovaciu pištol, no, chvála Bohu, že netreba náboje, stačí to vymeniť a potom si vy môžete určovať smer postreku, ako chcete, aj silu postreku, týmto sa to tak nejako reguluje, ale viete čo, nechám to na vás, kúpte si, zadovážte si, uvidíte, nebudete ľutovať. Villager je Villager.